som vlny odnesol. Zpátky se nevrací, kdeže loňské sněhy jsou, kde zůstal ten letní žár. I láska se vzdálí, jak déšť nenadálí, zbyla jen průběh na řasách vzpomínek pár. Kam se to ztrácí, kam se to ztrácí, vzduch pojáčí, před loňský vrází, řekni mi, kam se to ztrácí. A tak sme sa s mojím dobrým kamarátom, spisovateľom Jurajom Šebom zhodli nejak tak spoločne na tom, že najlepšie sú trojky. A ak ste náš prvý diel spomienok oznámkovali aspoň známkou dobrý, tak máme radosť a dúfame, že vám budeme dobrými sprievodcami aj v ďalšom pokračovaní našej duológie. Paráda, duológia, to je slovo. Zas sme niečo nové vymysleli. Tak či onak, vítajte na Kuchajde, priatelia. Vrátil si sa spomienkou do toho detstva a spomínáš, keď tu ešte boli tie nevybuchnuté náboje a vôbec také veci. Ja viem, že chlapcov to láka, ale dosť to aj bolo nebezpečné. Tak bolo to nebezpečné, ale my sme už potom prešli na iný štýl. Hrali sme sa tu totiž na vojakov a hrali sme jednu hru, čo raz sa tedy volala Rába Suli. Vôbec neviem, čo to znamenalo, ale to bola tak sa rozdelila na dve partie. Jedna partia boli tí dobrí a tí druhí boli tí zlí a tí dobrí naháňali tí zlých. A to bola vlastne taká hra na vojnu. A tým, že povedzme po obede alebo večer už tu bolo tak voľnejšie a vojaci tu mali svoje strieľne a také veci a my sme to všetko využívali na tie boje. Sme tomu hovorili, že pouličné boje v horách, lebo sme boli v meste. No a potom za druhá fáza týchto bojov bola, že sme mali poplašak. A kto mal tedy poplašňák tú pištoľ, vieš, to bylo na chod, tak to bol král. A najväčší král bol ten, kto mal 6 ranový. Kto mal 4 ranový, tak mal o 2 rany menej. Čiže bol veľmi, bol handicapovaný. A keď si na niekoho strelil a teda si povedal, že si trafený, tak ten musel spadnúť, že vypadol z boja. Čiže sme behali, skovávali sa a keď si vystrelil a niekoho si videl, tak ten už vypadol z tej hry. To bol princíp tej hry Rába Suli. A ešte sa vrátim, takto na preskáčku idem, no, že ako idú tie myšlienky. Keď si spomínal, že tu sa spracovalo drevo, strašne veľa tých rosničiek tu bolo. Malých žiab. Ale vieš prečo? Lebo tu boli také močariska. Tuto v určitej časti bola taká nejaká podmočená zemia. O to sa prakticky vtedy nikto nestaral. To bola periféria mesta vlastne. Mesto skončilo pri novej dobe. Toto všetko už, toto čo je tu teraz, tieto budovy, to tu všetko nebolo. Čiže Bratislava vlastne tuto už vlastne končila. Tu sa vlastne tu žili, hovoríš, ako hovoríš, žaby. No a potom decká vojaci. Takže tie žaby tu samozrejme to krkalo v noci, to bolo počuť až na Trnavku. Samozrejme nesmieme zabudnúť na rybárov, lebo naozaj tu na Kuchajde, že či kapre, či karase, naozaj, že krásne kúsky. Lebo to si pamätá môj strýko Miro, chodil a vždy prababka ho budila, to bolo ráno o 5:00, kamarát ho čakal pred domom na Halkovej a vždy vravila, že Mirko stávaj, že čaká ťa ten halas robi. Rybár Robo. No a spolu chodili a naozaj perfektné kúsky tu boli, si to pamätám však. Chuťové poháriky fungujú. To som ja už nezažil, lebo ja som zažil Kuchajdu hlavne v tých 50. a 60. rokov a toto, že ty hovoríš, to sú už 70. Vtedy už vlastne Kuchajda sa začala meniť, celá Bratislava sa začala meniť, začalo sa to tu zahusťovať a pomaly tu vznikali určité budovy. Napríklad táto pošta tá vznikla tiež asi okolo 76. tak nejak. Čiže potom tá nová stanica bola ešte predtým, to myslím, že 60. roky. Čiže postupne tá Kuchajda už začala mať taký iný ráz, to už stratilo tú dedinskú nejakú, tú ten dedinský genius loci, že ako chalani, neviem, tá generácia, čo došla po nás, povedzme, tá ešte si tu užila, povedzme, trochu toho života v prírode, ale postupne už to bolo viac menej mesto, čiže už sa tým ľudia chodili len kúpať, to už si asi zažil aj ty. No a potom sa to postupne menilo, až to dostalo tento ráz, musím povedať, že je to tu pekné, že pre moderného človeka myslím si, že je vhodnejšie ako tie bahnité miesta, čo tu boli, lebo vieš, čo tu bolo, ešte strašne veľa komárov.
No to je aj teraz, keď aj som teraz, tu, ak ale... sedíme, ja tu zvyknem sedávať po večeroch. Ale vtedy to bolo ešte horšie. Ale čo tu bolo zaujímavé, ešte to sme zabudli, povedať, ako decka sme tu chytali motýle. A tu boli také krásne motýle, do tých sieťok sme to tak chytali, to sme si to napichovali a potom sme to ukazovali na to smeláka dievčata, na zbierky motýle. Ale to až potom neskôr. Ale to chcem povedať, že... Každý tu... vie, ako vyzerá motýlkár, nech si pozrie Vinetúva, ne? Presne. No, no nevie teda to tak. To ti chcem povedať, že tu boli, je, jak sa volajú tie, to není motýl, vášky tu vášky. Boli. Vášky. A roje, a roje. A roje vášok, to už dneska nevidíš. To není váška, toto je osa, čo toto letí osa, teraz okolo. Tu boli. A tie vášky sa sústredujú len na tých miestach, kde je absolútne čistá, čisté prostredie. To nie je voda vtedy, to bolo čisté prostredie. A tie vášky, to bolo zaujímavé, sme ich chytali, oni boli dve spojené. My sme vtedy nevedeli, čo robia. Sme mysleli, že to sú nejaké také dvojitá helikoptera a oni si pri tom robili dobre. No. O váškach je leto. No. Tak my stále len spomíname na leto, tú zimnú kuchajdu, o korčulovaní, o skokanských mostíkoch, ktoré sme si tu vytvárali. To necháme tak. Poďme spomenúť ešte, nikdy nezabudnem, naozaj sú tu krásne baby, ale ja čo nikdy nezabudnem, na tučného 10-ročného chlapca, ktorý bol asi 2 metre vo vode s veľkým kolesom a jedol ten... Dubčekov rožok, pamätáš si to? To bolo tak veľké? Také veľké, no, a korunu 20. No, ale normálny rožok stál tuším 30 eur, a to boli také velikánske. 4 krát toľko. No, ono to bolo strašne velikánske, on to mal istú čas, mal ponorenú vo vode. Aha. A okolo neho už boli rybičky a odzobávali ten rožok. To je pekné. Tak na tomu mamina zakričala, že rybičky mu jedia rožok, tak si ho otočila, pokračoval z tej vlhšej strany. Áno, tak nemám to tvrdé. Áno, no. No. Pokiaľ si hladný, ne? Nezáleží, že ti rybičky obžierajú Dubčekov rožok. Pekné. A sme pri rybách, ale to spomeneme inde. Tak keď sme spomínali tých rybárov, jeden z najväčších rybárov všetkých čias, Kuchajdy, je aj náš dobrý kamarát dlhoročný, u mňa od detstva, teba neviem odkedy. Od Big Beatu. Áno. Začal Big Beat. Peťo Vašek. 60. roky. Tu musíme spomenúť, že Peťo sem chodeval často na ryby, naozaj to rybár ho to drží dodnes, ale o inom chcem povedať. Rozprávam jeden príbeh, že práve na tomto mieste, kde stojíme, tu bol niekedy jeden taký kanál. Normálne kanál, uh-huh. Poklop. Áno. A Peter vždy otvoril ten poklop a tam žil človek. Človek, ktorý žil v kanále, mal tam všetko. To ja neviem, ale vieš čo, my nebudeme hádať, nech nám o tom povie Peter. Dobre. No tak bolo to už veľmi dávno, vtedy bolo bezdomovcov iba 8 v Bratislave. No a tento Jožko, kde môj kamarát vždy vychádzal vedľa cesty z takého kanála. Oni tam mali to všetko pekne zariadené, mali tam postele, teplúčko, lebo tam boli tie rúhry teplé a tak. No a ja som mu tam, keď som chytil nejakú rybu, tak som mu doniesol, aby mal čo jesť. Peťo, tá Kuchajda navždy zostane v tvojom srdci? Zostane, lebo ja som tam býval dlhé roky a chodil som tam na ryby a bolo tam krásne. Tak ty už si, Juraj, spomínal, aké ksichty sem chodili. Ja si pamätám 80. roky. Tu naozaj to bolo také panoptikum, že večer, keby sem došiel slávny režisér Fellini, vieš, on mal také tie čudné typy všelijaké, áno. A keby ich zbadal, tak povie, chlapi, všetci, ak ste, nič so sebou nerobte, o 9. ráno klapka. Presne. V minulosti v Bratislave bolo veľa takýchto ľudí, ktorí boli takí nejakí zvláštni. Dneska ľudia poznajú len Šené Nácio, ale takých tu boli desiatky. A každý nejakým spôsobom na seba upozorňoval, možno, že z dnešného hľadiska boli tí ľudia vyšinutí, ale ktorí boli súčasťou toho koloritu. A na Kuchajdu chodil, to si pamätám, chlapík, zime v lete vždy mal kabát, zimný kabát. To bolo také čudné, no sem tam si ho otvoril, ale ináč, vieš, v lete ideš a teraz bolo 30 stupňov a on je zababušený v kabate. No škoda, že už tomu Fellinimu nemôžeme dať tie tipy. Tak Fellini už má, ale možno, že niekto iný hľadá takéto tipy, ja neviem. Jura, ja naše rozprávanie na chvíľočku preruším, aby som ti predstavil môjho dobrého kamaráda, Rumburaka. Je ti to zaujímavý tvor, ktorý tu žije na Kuchajde. Vždy začne tak krákať a privoláva si k sebe takého sivého holuba. Asi to bude jeho pomocník. Už aj tie zvieratá majú tu zaujímavý život.
Pečený rak, pečená rybka, naozaj veľmi pekne voňali. Dodnes to cítim, tú vôňu, ale aj niečo iné tu voňalo. A ešte vidieť, komín z Dimitrovky. Tak ten tu teraz, ale to bol taký smrad vtedy. Toto si dnešní ľudia nevedia predstaviť, že keď dynamitka sa to volalo. Áno. Potom to bolo Dimitrovka. Teraz neviem, čo ten, že to všetko zmizlo aj s tým smradom, chvála Bohu. Pretože toto bolo zamorené. Ja som vždycky obdivoval tých ľudí, čo bývali okolo dynamitky, že jak to tam mohli prežiť. To bol strašný smrad. Keď oni také nejaké staré vajce, alebo čo to bolo, no toho sa nedalo dýchať, fakt. A to prišlo až sem. No, spomínam, že ja som odtiaľto rodák z hostinského sídliska. Ja už som to niekedy ani tú vôňu necítil. To predtým, ako sme sa pred rokom bavili o figare, že už získaš imunitu. Áno, ale tak figaro to bola príjemná vôňa. Ale pamätá si ty na tú nedaleko tiekla taká voda, volalo sa to, že smradlavka. Áno. No a to vytekalo vlastne na vtedy žiadna nejaká, že ekológia alebo čo, to rovno púšťali niekde, to až do Dunaja došlo. Úplne žltá voda. Potom zistili, že to je niečo zlého, tak to skovali do takých rúr, aby to ľudia nevideli. A počase, keď sa to otvárali, to boli nejaké železné rúry, tak tie boli úplne rozožraté z tohoto sajrajtu, čo sa vypustila z dynamitky. No a dosť možné, že aj preto boli také veľké paradajky a papriky, čo tu rastli v tých záhradách. Tam boli Bulhári. No, možno aj tá voda. Niečo, tá spodná voda, možno, že to pôsobila. Možno, že tam niečo, tie rastliny si brali len tie živiny a ten zbytok ostal pre obyvateľov. Nedá mi nespomenúť príhodu. Nedávno v tohto leta som tu sedel, tu, jak stojíme, s dvoma prážačkami. A vraveli, že niečo úžasné, že prakticky v centre mesta jazero s výhľadom na lesy, konkrétne na Malé Karpaty, to oni nevedeli. Mm-hmm. No, len povedali, že u nich v Prahe také nemajú. To možno, neviem, ty si sveta skúsený človek. Je takéto tak niečo niekde aj v Európe? No, tak samozrejme, tam zo Ženeve má Ženevské jazero. Dokonca my tu máme, tam vidím vzadu, neviem, či to kamera dokáže zobrať. To isté je v Ženeve, tam tá voda, čo strieka hore, akurát, že je to asi 20-krát väčšie. Čiže takéto niečo je dosť vzácne, poďme, v Prahe také určite nemajú, tam majú akurát Vltavu. Ale jazero, tak to je, vo Švajčiarsku som videl, v Zürichu majú, že je takýchto viacej, ale u nás myslím si, že takéto niečo fakt nemajú nikde. Keď sa sem tie dve Češky vrátia a budem sa, mám ťa zavolať, vysvetlíš im to potom? No samozrejme, koľko majú rokov? No, také 25-ky to boli. Dobre, môžeš. A čo dodať na záver, je to úplne jednoduché a zároveň vysloviť tak ťažké. Dovidenia na Kuchajde o rok, priatelia. Bolo nám cťou. Jen mládí, nikdy stáří víc.